Ocenenie hovorca roka si veľmi vážim. Teraz nechcem, aby to vyznelo ako nejaké klišé, ale skutočne som z toho mala obrovskú radosť. Naozaj tá spätná väzba za tú prácu, čo človek odvádza, toto ocenenie ma naozaj veľmi potešilo a naozaj som bola skutočne a veľmi úprimne rada. Vzhľadom na to, že som bola v minulosti novinárka, viem si predstaviť tú prácu v médiách, viem si predstaviť plus minus, čo ľudia v akom časovom úseku potrebujú, aké typy informácií sú pre nich zaujímavé. A preto sa veľmi teším z tejto spätnej väzby a skutočne mám z toho veľkú radosť. Made in Media Party pre mňa znamená stretnutie so skvelými ľuďmi. Naozaj ten život beží veľmi rýchlo a raz za rok sa stretnúť či už s bývalými kolegovcami z novinárskej obce, alebo teraz v rámci hovorcovskej obce s kolegami hovorcami je naozaj veľmi fajn a preto Made in Media Party je pre mňa aj moment, kedy sa stretneme všetci, môžeme sa porozprávať bez honu, bez stresu, ako sa kto má, čo nové v živote život priniesol a tak ďalej. Čiže naozaj vnímam to ako veľmi príjemnú udalosť a teším sa na to aj tento rok. K 10. výročiu by som chcela zaželať všetko dobré. Ešte ďalších minimálne niekoľko 10 ročníc, ak sa toho všetci úspešne až do dôchodku, ako sa hovorí, dožijeme. Čiže naozaj nech tento projekt naďalej úspešne napreduje. Má to skutočne význam, stmeluje ľudí a má aj peknú myšlienku. Takže všetko najlepšie a nech sa darí aj naďalej a minimálne niekoľko ďalších 10 ročníc.